Združenie Storm dnes oslavuje 20 rokov výnimočnosti, 20 rokov poskytovania sociálnych služieb rôznym cieľovým skupinám a v zmysle týchto oslav sme dnes pripravili medzinárodnú odbornú konferenciu Kompozit, konferencia mysliaca pozitívne. Aj my na nej budeme dnes myslieť pozitívne, pretože pozvanie sem prijali veľmi zaujímaví hostia a prišli sem, respektíve stále sem prichádzajú desiatky hostí, z čoho sa veľmi tešíme. Pozvanie prijali výnimoční ľudia ako Juraj Hybš, Dušan Ondrušek, Marek Mádro, Marta Špaleková a ďalší, na ktorých sa naši účastníci môžu tešiť. Progressive OPS pracujeme s lidmi, kteří užívají návykové látky a máme nízkoprahové služby, které jsou na ně zaměřené. Máme další služby, které teda nejsou přímo nízkoprahové, ale týkají se taky lidí, kteří jsou nějakým způsobem závislí. A jsme tady na té konferenci kvůli tomu, že děláme podobnou práci, ale v jiném prostředí, v jiném městě, ale i tak si myslím, že si máme co nabídnout. Ja som veľmi rád, že občianske združenie Storm pôsobí zároveň aj v Nitre 20 rokov. Je to dôležité pre naše mesto mať takéto občianske združenia, ktoré pracujú s komunitami, s mládežou, ktoré vzdelávajú našich obyvateľov a ktorí riešia témy, ktoré by sa možno, že mesto nevedelo tak dobre zhostiť. Ja im chcem popriať hlavne veľa šťastia, aby vo svojej práci vytrvali a aby robili také dobré projekty, akým je napríklad cirkus na Nedbalovej. Ďakujem.